Hlavným predstaviteľom obnoveného poľského štátu je Jozef Pilsudský. Ten požaduje od víťazných štátov dohody uznanie poľských hraníc z doby pred delením Poľska v roku 1772. V prípade východnej hranice si naviac nárokuje na rozsiahle územia na Litve, v Bielorusku a na Ukrajine, tiahnúce sa od Baltského až k Čiernemu moru. Na Versajskej konferencii sú tieto požiadavky nepriateľné a Pilsudský ako osoba je persona non grata. Rokovanie o východnej hranici Poľska je neúspešné. Poliaci však využívajú pokračujúcu občiansku vojnu v Rusku a v polovici marca 1919 poľská armáda vstupuje do Litvy a Bieloruska. Je to začiatok poľsko-bolševickej vojny. V rámach koncepcii federacyjnej Józefa Piłsudskiego niepodległe państwo polskie miało współżyć wraz z sąsiadami, niezawisłą Litwą, Białorusią i Ukrainą. W roku 1919 wojna, której nie wypowiedziano, wojna, która wybuchła pomiędzy Rosją Czerwoną, bolszewicką, a młodym państwem polskim, weszła w stan szczytowy wiosną 1920 roku. V máji je na rade Ukrajina. Pod tlakom poľských vojsk začiatkom júna 1919 zaniká Západoukrajinská ľudová republika. Ataman Petľura uzatvára mierovú dohodu s Poľskom. Pilsudský nadväzuje kontakty s vodcami ruských monarchistov Kolčakom a Denikinom. Jeho cieľom je vytvoriť koalíciu na zničenie bolševikov. Obaja bielogvardejskí vodcovia však odmietajú Pilsudského návrhy. Oni bojujú za obnovenie cárskej ríše v jej historických hraniciach a s existenciou samostatného Poľska nepočítajú. Červená armáda sa zatiaľ vyhýba stretnutiu s Poliakmi. Nemôže si dovoliť viesť vojnu na viacerých frontoch. V prvom rade potrebuje poraziť monarchistické biele vojsko. Sovieti sa takticky sťahujú za demarkačnú líniu, určenú Brest-Litovskou mierovou zmluvou. Podľa návrhu britského ministra zahraničných vecí Lorda Curzona, uznesením rady dohody z 8. decembra 1919, určujú hranice medzi Poľskom a Ruskom, tzv. Curzonovú líniu, ktorú tvoria na základe etnické hranice medzi Ruskom a Poľskom. Na východ od tejto línie tvoria Poliaci v rôznych oblastiach 5 až 30 % obyvateľstva. Väčšinu tu majú Bielorusi či Ukrajinci, ktorým je však vlastný štát odopretý. Pilsudského politika je silne imperialistická a nacionalistická, vyznačujúca sa netolerantným prístupom k právam Rusínov, Bielorusov a Ukrajincov. 25. apríla 1920 otvárajú Poliaci proti Sovietom novú ofenzívu a 7. mája dobíjajú Kyjev. Polská kvietňová vyprava na Kyjev spowodowała załamanie się rosyjskiej linii obrony i odrzucenie głównych sił Armii Czerwonej za Dniepr. Ale szybka kontrakcja ze strony pierwszej konnej armii Siemiona Budionnego na froncie południowym, a następnie wydany 4 lipca roku 1920 rozkaz do ataku przez generała Michaila Tuchaczewskiego spowodował wyjątkowo ciężki odwrót armii polskiej w głąb polskiego terytorium. Červená armáda podniká protiútok a postupne vytláča poľské jednotky z Bieloruska a západnej Ukrajiny. Zaskočený Pilsudský sa pod ťarchou možnej porážky kontaktuje s atamanom Petľurom, proti ktorému ešte prednedávnom bojoval. Napokon sa obaja dohodnú na spoločnom postupe proti bolševikom. Pilsudský dokonca sľubuje Petľurovi vznik Ukrajinskej republiky. Červená armáda vytvára na odrazenie Poliakov dva armádne zbory. Juhozápadný vedený Jegorovom a Stalinom a západný, ktorému velí Tuchačevský. Úlohou juhozápadného armádneho zboru je vytlačiť petruľové jednotky z Ukrajiny. Západný armádny zbor útočí priamo na Poľsko. Červená armáda sa zastavuje asi 40 km pred Varšavou. Zdecimovaných Poliakov čaká rozhodujúca bitka.
marsz, Warszawo! Lenin vyhlasuje, že cieľom Sovietov je zničenie kapitalistického Poľska, spojenie sa s maďarskými, nemeckými a francúzskymi komunistami a zavedenie diktatúry proletariátu v Európe. Poliaci žiadajú dohodu o vojenskú i hospodársku pomoc. Z 5. až 10. júla 1920 na rokovaní v SPA spojenci pomoc Poľsku podmieňujú splnením niekoľkých požiadaviek. Ide hlavne o poľské uznanie hranice v intenciách Curzonovej línie. Dôležité je tiež prijatie návrhu Najvyššej rady vo veci hraníc Litvy, budúcnosti východnej Haliče a rozdelenia Tešínskeho Sliezska. Za Poliakov dohodu podpisuje Grabský. Poliakom ponúka svoju pomoc aj Horthy, za čo mu dohoda dovoľuje navršenie maďarskej armády na 400 tisíc mužov. Vojská vedené Tuchačevským sú 13. až 25. augusta 1920 akoby zázrakom v bitke pri Varšave porazené. Sierpień 1920 roku to szczytowy punkt działań wojennych w wojnie polsko-bolszewickiej. Na froncie północnym atakująca 5. armia generała Sikorskiego na siebie ściągnęła główne uderzenie. Uderzenie rosyjskie na wysokości Warszawy powstrzymane zostało, a miasto Radzymin przeszło do historii. K prehre Červenej armády prispeli nielen chyby ruského velenia či útoky bielogvardejských vojsk, ale tiež priama i nepriama pomoc, ktorú Poľsku poskytlo Spojené kráľovstvo a Francúzsko. Pri porážke zohral významnú úlohu aj Stalin. V snahe o svoju prestíž pri ťažení na Lvov svojvoľne odobral v kritickom okamihu Tuchačevskému elitnú budoného jazdeckú armádu. V najmenej vhodnom okamihu tak oslabil jeho ľavé krídlo. Komisarzem pierwszej konnej armii był Józef Wissarionowicz Dżugaszwili, nazywany Stalinem. To, co nie wyszło Armii Czerwonej w roku 1920, w pewnym sensie było stalinowską traumą przez następne kilkanaście lat. Po bitke pri Varšave sa sovietský front na všetkých úsekoch rúca. Poliaci ženú zvyšky Červenej armády hlboko za hranice Ukrajiny a Bieloruska. Červená armáda podniká ešte jeden pokus zastaviť poľské sily. Po prehre na rieke Niemen sú Sovieti nútení požiadať o mier. Boje sú zastavené. Na froncie południowym uderzenie pierwszej konnej armii, które poszło na Lwów, wiązało się z chęcią przekroczenia przez Armię Czerwoną Karpat i zaniesienia Czerwonej Rewolucji Bolszewickiej na terytorium Węgier i nie tylko. Hoci štáty dohody žiadajú o vytvorenie poľsko-ruskej hranice na Curzonovej línii, Jozef Pilsudský kategoricky vyhlasuje, že neuzná žiadnu inú hranicu s Ruskom, iba tú, ktorá bola v roku 1772. 18. marca 1921 v Rige podpisujú tzv. Rížský mier.
Ním potvrdzujú Poľsku prakticky všetky požadované územia na Ukrajine a v Bielorusku. Poliaci zajali počas bojov 130 000 vojakov Červenej armády. Až 86 000 z nich sa domov nikdy nevrátilo. Mnohí zahynuli následkom mučenia, hladu a poprav. Západ Ukrajiny spolu s Haličou a Voliňou pričleňujú k Poľsku. Východ sa o 2 roky neskôr stáva súčasťou Sovietskeho zväzu ako Ukrajinská sovietská republika. V oboch častiach sa postavenie Ukrajincov značne zhoršuje.